sme vo fitness centre Yvette Fit. Pred kamerou máme nádejnú juniorskú reprezentantku v kategórii bikini fitness. Druhú z Nitry, lebo prvou bola, s ktorou sme robili interview, Saška Halmová, čiže pred kamerou máme Aniko Depešovú. Aniko, ahoj. Ahojte všetci. Ja iba pripomnem tým, ktorí nevedia, Aniko zvíťazila v súťaži, ktorú sme organizovali pred Mozolani Classic 3. Mala sa stretnúť s Phil Hitom. Bohužiaľ, časovo jej to nevyšlo, kvôli tomu, že sa pripravila na svoju, myslím, že prvú súťaž, tak? Áno, áno, presne. No a krátko na to, myslím, že absolvovala si 3 súťaže. Ťa reprezentační tréneri, alebo 2, tak, vybrali ťa do reprezentácie. Bola si veľmi prekvapená tým, že ťa zobrali do repre a v podstate, že sa pripravuješ potenciálne na majstrovstvá sveta juniorov? Ja som nechápala, keď mi Iveta povedala, že idem na zraz, že teda ma pozvali na ten zraz. Pre mňa to bol taký šok, pretože po 2 súťažiach a už takto hneď na reprezentačný zraz, tak to je wow. Ja stále hovorím, že bikini fitness to je najlepšia kategória z toho dôvodu, že tým dievčatám môžete vy ukázať, že nemusia dlhé roky cvičiť, trénovať, ale môžu sa pripravovať, povedzme len tak v domácich podmienkach, ak na to majú, tak uspejú. Skús prezradiť nám, aké ty si dosiahla úspechy na tej bikini fitness scéne. Na bikini fitness na prvej súťaži to bolo 4. miesto v kategórii, tam to bolo rozdelené vtedy do 166 cm. No a na tej druhej súťaži na Mozolani, tam tuším, že nejaké 11. 12. tam to nevyšlo. Ale juniorskí reprezentační tréneri si ťa aj tak všimli. Hej, to som rada, veľmi som rada. Ako si prežila prvý reprezentačný zraz, prezraď mi? No, ja som tam išla s takou maličkou dušičkou, lebo som dosť pribrala. Ešte to sa dobre tak počúva, takže dievčatá, koľko Anika Depešová pribrala, to by ma zaujímalo? 8 kilo. 8. Ale teraz myslím, že nemáš tých 8 kg na sebe. Už je to dole, už je to na dobrej ceste. Aby to bolo fajn. A bude to fajn, určite. No čo povedali na tvoju formu reprezentační tréneri? To by ma zaujímalo. Že dievča, makaj. Že najvyšší čas. Ty máš súťaž prvú, myslím, že 8. septembra? Áno, ženy, Trenčín, 8. septembra. Samozrejme, nebudeš mať 100% formu. Najlepšiu formu budeš mať v Dubnici. Tam bude aj nominácia na juniorské majstrovstvá sveta, ktoré sa uskutočnia v Mongolsku. Áno, hej. Čo si urobila so sebou, čo si urobila s tréningom, čo si urobila so stravou, že si dokázala sa dostať do takej formy, ktorú si ukázala nám dnes na kamere? A čo by si chcela ešte urobiť, alebo čo budeš robiť, aby si tú formu ešte vylepšila? Takže nejaké tajomstvá prezrať. Tak stále makám viac a viac, ale hlavne ten zadok môj nešťastný musím najviac zdokonalovať, lebo aj keď cvičím už poriadnejšie také 2-3 roky, 3, myslím, že 3 roky, ale veľkou chybou bolo to, že ja som sa nezameriavala na ten zadok, čiže ten som tak zanedbávala, tým sa to aj odzrkadlo na tej prvej a druhej súťaži, čiže teraz bude ten zadok prvorady. Ako často trénuješ? 5-6 krát do týždňa. No a momentálne dvojfázovo samozrejme, čiže je tých tréningov aj 10-11. Jasne, to som sa chcel opýtať, či aj dvojfázovo. Aktuálne robíš aerobnú aktivitu po tréningu pleza brucha. Ako často robíš aerobnú aktivitu do týždňa? Každý deň. Možno, že maximálne jeden deň si dám voľno. Ale snažím sa každý deň. Ako dlho? 30-40 minút, hodinu, 2 hodiny, 3 hodiny? Ráno tých 45 minút beh a po tréningu 20-30 minút bicykel, podľa toho, jak je čas. Času myslím, že väčšinou je veľa. No momentálne musím mať čas hlavne na tie tréningy. Ako vyzerá dietná strava v tvojom prípade? Momentálne? Tak momentálne ťahám. Nejdem žiadne vlny ani nič také podobné, ale v rozpetí tých 50 až 100 gramov sacharidov na deň. Podľa toho, ako sa cítim, skôr sa riadím podľa toho, že počúvam svoje telo, čiže tým pádom aj podľa tréningu, či už mám nohy nejaké ťažké, tak dám troška viac sacharidov. Keď mám takto, že plecia, tak si dám 50 a to mi úplne stačí. Prežijem. Čiže 50 až 100 gramov sacharidov, to máme nejakých 200 až 400 kalórií bielkoviny, ako si na tom s bielkovinami. Zase tie nerátam úplne tak, ale tie 2 gramy na tak, jak sa to dáva. A tuky? Z čoho čerpáš tuky?
orechy a ryby. To je všetko. Sama jeho Čambal pripravoval na majstrovstvá Európy, aj sveta, tak vrál som mu, že má denne zjesť 3 hrste orechov. Koľko orechov zješ ty? Ja za jednu. Mne to stačí. Ale musím povedať, že ty máš veľké ruky, takže do tej hrsti sa mestí toho veľa. Tak, tak. Čo sa týka konkurencie, určite poznáš dievčatá, ktoré sú na Slovensku. Slovensko je v bikini fitness absolútna jednička. Sú dievčatá a ženy najlepšie. Máš nejaký vzor, čo sa týka Slovenska? Karina. Určite Karin, potom z profičiek Niki Vajterová a ešte kto taký zo Slovenska? Jo, tak všeobecne Natália Melo. To je super, bomba. Si vybrala tú najlepšiu z najlepších. Predstav Aniko Depešovú ako športovkyňu, začínajúcu športovkyňu. Ako si sa dostala k bikini fitness, k posilovňovaniu a čo na to tvoja rodina, že si sa rozhodla súťažiť? Kvôli tomu, že nie každý sa stavia pozitívne k súťaženiu. Aha, tak k tomuto cvičeniu, ja už som to raz spomínala tiež v jednom interviu, že ja som sa vlastne hlásila k policajtom. To si pamätám, to sme hovorili interviu na Mozolani Classic. Tak, a ty si bola veľmi škaredá, tak teba k policajtom nezobrali? Nezobrali ma, nechceli ma tam, neviem prečo. Tak potom som sa nás nahnevala, pardon, a že trošku viac zamakám. Ela Masaryková, musím povedať, ju pochváliť, ona bola tá, čo ma tak dotiahla k tomuto, lebo ja som stále len o tom básnila, že by som to skúsila, čo ja viem čo, ale ona povedala, že tak poď teda. No tak som to skúsila. Neľutujem, určite neľutujem. Steve Juniorek, čo myslíš, kto je aktuálne najlepší na európskej a svetovej scéne v juniorkách? Zrejme to sleduje. Tak Sabinka Plejováková, určite jednoznačne, ona je veľmi, veľmi pekná, dobrá je, ozaj fakt. Samina sa výrazne zlepšila od minulého roku, tak ja verím, že rovnaký pokrok zaznamenáš aj ty za pol rok, ktorý uplynul od Mozolani Classic do súťaže, ktorá sa uskutoční v Trenčine, dobre hovorím? Áno, tak tam sa vidíme najbližšie. Tam sa vidíme. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, iba pripomeniem, pred kamerou sme mali členku z širšieho reprezentačného tímu kategórii Bikini Fitness Junioriek, Aniko Depešovú, ktorá je z Nitry. Ďakujem pekne za rozvoj, držím prsty, nech sa darí, držím prsty, nech sa zlepšuje forma, nech sa nezraníš kvôli tomu, že ak sa nezraníš, tak budeš schopná trénovať. No a nech vyladíte formu s trénerkou do maxima. Tak, ďakujem pekne, ahojte.